Dobrý deň, milé dámy. Tešíme sa, že ste sa aj dnes rozhodli sledovať náš online summit. Dnešná téma je naozaj pre každého a som presvedčená, že aj vás zaujíma. O čom teda budeme hovoriť? Budeme hovoriť o detoxikácii. No nie detoxikácii tela, ale nášho domova. O 9 krokoch jarného detoxu bývania, nielen podľa starodávneho umenia Feng Shui, nám dnes porozpráva Barbarka Bulobášová. Barbarka, vitajte. Ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie a dovolte, aby som vám odovzdala v tejto chvíli slovo. Ďakujem veľmi pekne. Prajem všetkým pekný večer. Dostala sa mi veľká podsta byť speakerkou medzi týmito úžasnými ženami z celého sveta v rámci tohto jedinečného projektu Inspired Women. Ďakujem Mírke, Baške a týmu, že sú tak srdečné, tak inšpirujúce, jedinečné a tak inovatorské. Byť dnes s vami tu je úžasné a vidím, že je to pre mňa veľký signál, odpoveď na veľa otázok a nejakých pochybností. A to je všetko o tom len nebáť sa snívať, prijať si, uvoľniť miesto novým veciam v živote, spájať rozmanitosti a vytvárať v nich balans, pretože v dnešnej dobe je kreatívna rozmanitosť absolútne nutná a našimi srdciami žiadaná. Predtým, ako sa mi narodila dcéra, moja úžasná dcéra, som bola profesne pôsobiaca len v čisto biznisovom svete, finančníctva, poisťovníctva. Bola som týmto svetom tak pohltená, že som ešte v deň pôrodu sedela v showroome predajne vozidiel a podpisovala som so svojimi obchodnými partnermi zmluvu. Moja dcera si totiž to nechala čas na príchod na svet, ja som bola zdravá, plná energie, nabitá a chcela som ešte využiť všetky okamihy voľné, kým sa mi narodí. Porodom však prišla veľká zmena. Dostala som najväčší dar v mojom živote a pochopila som, že moje miesto a môj svet získal esenciu úplne iných hodnôt, aké som poznala dovtedy. Cítila som pri výchove, pri starostlivosti o dieťa, že som začala fungovať ako si inak. Zrazu bolo pre mňa dôležité opäť cítiť, opäť inštinktívne a intuitívne konať, tvoriť, bádať, obdivovať a využívať staré, múdre a nadčasové recepty našich predkov, našich babičiek. Potrebovala som byť spojení aj s mojou mamou, s mojou starou mamou. A tak mi už koncom rodičovskej dovolenky bolo jasné, že späť nie je už cesta, že som iná, že potrebujem ísť za tým, čo mi prináša radosť mojej duši a šťastie môjmu životu. Od roku 2004 som prešla rôznymi seminármi, školami, akadémiami, kurzami, workshopmi sebarozvoja, spirituality a tvorivosti. Bola som absolútne hladná po ženských témach. A posledných 5 rokov som dokonca opustila svet financií úplne a venovala som sa len rozvoju tvorivosti, očistí a harmonizácie priestoru, prednáškam a práce v rodinnom centre so svojou dcérou. Bola som a potrebovala som prežiť naplno svoje ženstvo. Zaujímavo mi prišli do cesty aj konzultácie nejakého ženského podnikania v súlade s ich ženskou podstatou v zmysle astrológie, konkrétnej ženy, od výberu, zladenia názvu, mena majiteľky až po dátum spustenia, prevádzky web stránky. Toto bola taký nový uhol na ten biznisový, ale stále to bol spojený s tým ženským svetom. Bol to biznis, ale inak. Pred rokom sa mi však stále vrátil svet financií. Myslela som si, že to je nejaký nevyriešený bumerang. Až potom som po chvíle počase pochopila, že prišlo úplne niečo nové. Svet financií, hypoték, poistenia som začala vedome spájať so svetom harmonie v bývaní. A dnes sa tejto téme budeme venovať. Je to moja obľúbená téma, ktorou je detox bývania, očista a harmonizácia priestoru nielen podľa Feng Shui. Tak poďme na to, milé dámy. Takto začínam upratovanie. Nie. Keď som mala prvý workshop na túto moju tému, tak som prezentáciu začínala touto fotografiou. Pokladala som ju za celkom vtipnú, ale na druhej strane je v nej kúsok
toho zvláštneho okamihu, toho, že táto fotka ukazuje uvedomenie si toho, čo robíme v tej chvíli a vedome robíme. Dnes je však všetko iné a chcem vám, milé dámy, povedať, že čokoľvek, čo robíme, má byť s radosťou. Pre každú činnosť, aj upratovací a očistný deň, by sme mali si nájsť spôsob, ako tento deň mať rád alebo rada. A preto, milé dámy, nachystajte si prosím šálku, pohár, čašu s nápojom, drink, spravíme si ideálne naliať si do ňoho čistú vodu, pitnú. Položte si drink na stôl a pohodlne sa posaďte. Na minútku si zavrieme oči a 3 nádychmi a výdychmi dajte zo seba všetok stres, uponáhlanosť a všetné starosti. Každým výdychom máme stresu menej a menej. Teraz vezmite pohár do oboch rúk a vyslovte slovom alebo myšlienkou: táto čistá voda čistí a lieči moje telo. Je to to najlepšie, čo v tejto chvíli potrebujem a mám. Ženy, ktoré máte v pohári vínko a stihli ste si ho naliať, pekne sa mu rovnako prihovorte a vychutnajte si dúšok. Keď sa vrátime k tej vode, ktorú som vás poprosila, aby ste si naliali, ktorá je tak potrebná pri očiste nielen nášho tela, ale aj nášho priestoru, pretože voda tvorí, my sme z vody, je súčasťou našej planety. O jej sile a dôležitosti, o tom, že odplavuje škodliviny z tela, nebudeme vôbec polemizovať. Vedecky bolo dokázané, že nositeľom týchto informácií, ak do tejto vody vložíme informácie, zvuky, emócie, tak tá voda ich má v sebe. Vytvára tvary, štruktúry pod vplyvom emócií a zvukov. Zabudla som vám ukázať, že v skutočnosti, ako to u mňa teda s tou čašou a pohárom a šálkou vyzerá, je takto. Takže ja rovno prejdem k tomu slajdu, ospravedlňujem sa k tej vode. Učenie Feng Shui, ktoré pokladá vodu za jeden z najsilnejších živlov a je aj súčasťou tohto názvu. Feng je vietor, Shui je voda. Tak rovnako to platí aj pri vnímaní, pri naprogramovaní vody v sebe. Aj s jedlom, aj pri varení treba, aby sme vedome pracovali s myšlienkami, ktoré vkladáme do jedla a nevkladali do nich toxické informácie. Keď pripravujeme pokrm pre seba, svoju rodinu, vkladáme do ňoho kód zdravia a spokojnosti, samozrejme. Ak chceme detoxikovať seba, tak môžeme najjednoduchším spôsobom je voda. Prečo teda detoxikovať? Musíme si položiť otázku, prečo a čo potrebujeme čistiť. Či potrebujeme lepšie zdravie rodiny, či potrebujeme zlepšiť vzťahy doma alebo na pracovisku, či si potrebujeme nájsť novú prácu alebo podporiť vzdelanie. Potom musíme pracovať vedome s myšlienkami a s priestorom. Naplánujte si túto činnosť očisty a využite vašu vnútornú silu pomocou rituálov alebo postupov, ktoré si vytvoríte, ktoré sú v dnešnej dobe tak často spomínané v rôznych smeroch, ktoré používali naši predkovia a používajú ich v rôznych formách a podobách na celej našej planete Zem. Prečo teda? Aby sme sa zbavili
energie fyzických a chemických javov, starých energií, negatívnych emócií a cudzej energie, ktorú nám v priestore zanechávajú iní ľudia. Čo môžeme detoxikovať v priestore v našich obydliach? Vo Feng Shui sa to nazýva miesta harmonie, ja som to teda tu uviedla, ale môžeme to nazvať aj miesta, dôležité miesta, ktoré sú pokladané za 3 srdcia, ktoré spolu komunikujú, vstupné dvere, cez ktoré prichádza energia, ktorými vstupujeme, kuchyňa, v ktorom varíme naše rodinné šťastie a svoje zdravie a samozrejme spálňa. Kedy teda detoxikovať? Ak ste zdedili alebo kúpili starožitný nábytok a sa sťahujete do staršieho bytu, ak ste po chorobe alebo ste chorí, alebo bol priestor narušený nejakou osobou, vlámaním, alebo potom, ak chcete preventívne pôsobiť, pritiahnuť nové príležitosti a rozprúdiť aktivitu v priestore. Viete o tom, že steny nasakujú emócie, energie negatívne, nábytok nasakuje a predmety? Je to rovnako ako my. Poznáte ten pocit, že prídete niekam a zrazu máte buď príjemný pocit, alebo naopak niečo vás ťaží? To je energia, ktorú preciťujete. Pokiaľ si domov alebo do kancelárie prinesiete akýkoľvek kus nábytku, ktoré nie sú nové, je potrebné ich očistiť od starých energií, pretože by časom mohli práve ovplyvňovať aj zdravotný stav, váš zdravotný stav. Najjednoduchším prostriedkom na očistu bez akéhokoľvek rituálu je použitie octu. Ocot odporúčam aj na kľúčky dverí, hlavne vchodových a tých, ktoré používajú často viacerí ľudia a je ďalej výborným čistidlom zrkadiel, nábytku a predmetov, ktoré cítite, že potrebujú očistu. Ocot by mal byť neodmysliteľnou súčasťou prvého prania zjedeného alebo kúpeného šatstva z druhej ruky. Stačí zo pár kvapiek do prania, do vody na handričku a prečistí sa čokoľvek, čo potrebujeme. Napríklad starožitný nábytok väčšinou sa dedí celé generácie, zrkadlá v toaletných stolíkoch. Videli a nasiakli obrovské množstvo okamihov, ktoré ovplyvňujú energiu každého priestoru, do ktorého budú umiestnené, pokiaľ sa nevyčistia. Preto je potrebná dôležitá očista. Ja používam techniky s použitím nielen octu, ale aj esencie, ktoré sú vynikajúce a okamžite citeľné. Energetická očista bytu podľa 5 prvkov je veľmi blízka alebo je založená na východných princípoch, na čínskom učení, na klasickej medicíny, tradičnej čínskej medicíny a Feng Shui. Vo všetkých východných smeroch sa stretnete s týmito 5 prvkami, ktoré symbolizujú kolobeh. Je v nich zakodovaný vlastne akýkoľvek kolobeh. Nie len ročných období, ale aj ľudského života, kde napríklad keď začnem drevom, ktoré sa prirovnáva detstvu, postupujeme ohňom, kde je vlastne najväčší úspech človeka, najväčšia zrelosť, obdobie zeme, kedy zbierame plody našej práce, nášho života a vlastne obdobie kovu, staroba a voda, do ktorej sa vlastne dostávame v rámci cyklu, aby sme sa znovu zrodili.
Určite ste sa stretli s týmto kolobehom v literatúre, nájdete ho v rôznych grafoch, v rôznych štruktúrach, rôzne zobrazený. Je to princíp toho, že vlastne drevo, oheň, zemkou a voda sú vzájomne napojené, prepojené spoločne princípom rodenia. To znamená, drevo rodí oheň, oheň potrebuje na to, aby tlel drevo, rastliny, zelenú farbu, oheň, ktorým to nemusí byť len ten samotný plameň, ale to môžu byť aj farby. Patrí tam aj v rámci ľudského organizmu aj srdce. Následne potom je to zem, ktorá je zrodená z ohňa. S horením dreva vznikne popol. Popol sa stáva zemou. Zem následne sa zhutňuje a najhustejšia je vlastne v kovovom stave. A z kovu sa rodí voda ako najsilnejší živel. Ak chceme čistiť jednotlivými prvkami, jednoducho som rozložila vlastne očistu na týchto 5 prvkov a do jednotlivých prvkov zaradím rôzne prislúchajúce postupy. Tak napríklad voda, do ktorej patrí, k prvku vody patrí slaná chuť. A samozrejme, že súčasťou, nie súčasťou, ale je soľ ako taká v podobe morskej. Do vedra s vodou si môžeme na očistu sypať soľ. Môžeme očistiť priestor aj len vysypaním soli. Záleží na našej tvorivosti, na našej potrebe a na našej intuícii. Bežne do vody s nejakým esenciálnym olejom sypem trošičku soli, aby sa vlastne prečistil priestor. Pokiaľ chcem robiť väčšiu očistu miestnosti alebo dokonca odvedu celého domu, tak sa vlastne vysype solou. A v takom prípade už sa dá použiť rituál, ak potrebujem, že idem pravotočivo, ale to už je na tvorivosti každého z vás. Každej z vás. Ďalším očistným prvkom môže byť drevo. Drevo z esenciálnych olejov, esenciálne oleje, ktoré ja veľmi rada a veľmi často používam v rámci aromaterapie používané v dnešnej dobe absolútne čisté, rôzne prípravky, ktoré si viete zakúpiť. By som chcela vyzdvihnúť jednu výnimočnú rastlinu, ktorou je rúža, ktorá je spájaná so ženami a so ženskosťou. Esencia z rúžových kvetov sa používa v dnešnej dobe a zaznamenáva veľký boom, znova veľký návrat pre kozmetike. Esencia z rúžového dreva sa používa ako veľmi silný a účinný čistič starých energií. Práve pri starožitnostiach je absolútne účinná a je vynikajúca. No a samozrejme, že spotrebovávajú sa aj vysušené lúpenie rúží na rôznu artvorbu alebo teda aj na dekoračné spôsoby. Očista prvkom ohňa, kde plameň zapálenej sviečky očisťuje priestor od negatívnych energií, podporuje lásku a privoláva porozumenie do vzťahov. Ak použijeme sviečky, je dobre poznať význam farieb, aby sme si mohli vybrať sviečky, ktoré pomôžu tomuto nášmu zámeru, tomu, čo my chceme. Očista prvkov zeme pomocou prírodných kryštálov a polodrahokamov opracovaných na hladké, malé alebo stredne veľké kamene majú väčšiu silu ako obyčajné balvany, simulujú energiu hory a s nesmiernou silou oživujú kúty zeme v každom dome. Ak si domov
prinesieme doplnky energie Zeme, to znamená spolov drahokamov, alebo ich doma už máme, takisto aj šperky, treba mať na pamäti, že sú to veľmi silné zásobníky energie a obsahujú tak negatívny, ako aj pozitívny náboj. Preto by som radila očistiť a čistiť tieto polodrahokamy spôsobom, aký si vy zvolíte. Či to bude slanou vodou, podtičúcou vodou, studenou, akýmkoľvek spôsobom, aký si nájdete, aký budete pokladať za pre vás vhodný. Očista prvkom kovu ktorá je symbolická a teda aj táto očista patrí nielen k Feng Shui, ale všetky tie prvky, ak sme si prechádzali, tak všetky tieto nachádzame aj po zvyklostiach našich predkov. Sviečky sa jak živa vlastne pálili. Oheň bol pre nás Slovenov absolútne kultúrne a rituálne s nami spájaný. Rovnako voda, ktorá sa používa vo všetkých kultúrach ako očistný prostriedok, vo všetkých národoch na celej planete. Rovnako aj zvuk zvonu, zvončeku, alebo či si vyberiete vám blízku tibetskú misu alebo zvonkohru, je to na vás. Ale aj toto my máme v našej kultúre, aj toto máme v našom bežnom živote. Zvuk, ktorý čistí priestor, mal by to byť ľúbezný priestor. A tu prichádza taká otázka, vždycky taká nezodpovedaná moja otázka, že deti strašne radi búchajú na hrnce s lyžicami, alebo dve pokrývky trieskajú dvomi pokrývkami. Tak moja otázka vždy, že či len ten zvuk príjemný, alebo aj akýkoľvek hlasný zvuk môže čistiť priestor a či tie naše deťurence to takto aj nerobia. Pripravila som si pre vás takú rýchlu pomoc na cestách. Ešte predtým, ako si prejdeme 9 krokov očisty a harmonizácie priestoru, ktorú spravíme a zrealizujeme naozaj veľmi rýchlo, ktorá je jednoduchá a zvládneme to za jeden deň. Nepotrebujeme na to ani tým, ale zvládame to sami. Rýchla pomoc na cestách, ak cestujete na služobnú cestu, alebo ak ste na dovolenke, alebo zdieľate priestor po mnohých ľuďoch, preto sa môže stať, že vaše telo vníma napríklad nepokoj alebo chorobu osoby, ktorá pred vami spala na určité posteli alebo sa pohybovala v určitom priestore. Prejaví sa to vašou nejakou nespokojnosťou, nepokojom a nespavosťou. Na takéto prípady je tu taká celkom rýchla pomoc a očista, kde priestor prejdeme vytlieskaním. V poslednej dobe sa často aj na veľkých svetových kongresoch používa práve táto technika očistí a povzdvihnutia energie v priestore. K tomu ešte odporúčam mať esenciálny olej, ktorý je citrusového. Ak idete na služobnú cestu, tak je to antibakteriálny. Všetky citrusy sú antibakteriálne. To znamená postriekanie priestoru, ale aj miesta, kde budete spať. Je to výborný energizer a antibakteriálne sprej s tým, že vyber druhu citrusu. Nehajte na intuíciu vášho nosa. Uvádzam tu aj čerstvé kvety. Aj keď na dovolenke si to neviem moc predstaviť, alebo
v hoteli, ale čerstvé kvety, rezané čerstvé kvety sú najlepším liečiteľom emocionálneho tela, duše človeka. Preto napríklad je veľká škoda, že práve v nemocniciach je zakázané dekorovať kvetmi. Zrezaný kvet má tendenciu pri uvedaní, odumieraní odoberať negativitu z priestoru, tým čistí a lieči priestor. Keď som mala malú dcéru, úplne že malinkú, bežne pri ceste od pediatričky sme sa zastavili v kvetinárstve, pokiaľ nebolo obdobie, že sme mali kvety na záhradke, a nechala som mu vybrať, nech si vybere kvety. To už som vedela teda, že čerstvé kvety sú výborným životabudičom pri chorobách. Bolo zaujímavé sledovať, aké farby si vybrala. Pri angíne, kedy má človek v sebe veľa ohňa, a teda to hrdlo je ako v ohni, si vyberala vždycky bledé, pastelové, krémové, kovové farby, čo je v rámci toho kolobehu, čo potom som sa vlastne v škole dozvedela, že je to liek na to. Takže malé deti fungujú intuitívne a vyberajú si absolútne to najvhodnejšie, čo je pre nich. A to bola moja skúsenosť s energiou kvetov, akú radosť a ako si vždycky žiadala, že ona chce spať, že si bere kytičku aj do svojej izbičky. Teraz môžeme prejsť 9 krokom očisty a harmonizácie priestoru. Krok číslo 1. Uvoľnite priestor pre nové energie. Trieďte, upratujte a zbavujte sa nepotrebných vecí, recyklujte a buďte ekologické. Nedotknuté veci spôsobujú obťaženie okolitej energie a vytvárajú pocity, ktoré nás deprimujú. Vypratávanie nepotrebných vecí je asi tým najlepším antidepresívom, ktoré poznám. Preto treba uvoľňovať priestor. Aj v šatníku, triediť šatstvo a aj v domácnosti, prípadne v kancelárii. Krok číslo 2. Vedomo dýchajte. Aj váš dom dýcha. Ak sa vložíte do prebudzenia pozitívnej živej energie či vo svojom živom priestore a popresúvate veci okolo, nielen zbytočných, tie viac menej treba sa dokázať ich vzdať, treba ich odložiť, alebo posunúť, alebo darovať, alebo vyhodiť. Má to zvyčajne taký účinok na ich vnútornú energiu, že výsledná zmena je viditeľná. Odstraňovanie zbytočných vecí a zbytočnosti spája fyzickú a duševnú dimenziu ľudského ja a je veľmi očistné pre samotného človeka. Umývajte okná a dvere, pretože okná a dvere sú oči a ústa vášho domova a teda cez ne dverami prichádza, tak ako do ľudského tela prichádza jedlo a nápoje, tak cez dvere prichádza energia, vzduch, prichádza zdravá, pozitívna, živá energia. Cez sklá alebo cez okná rovnako prichádza svetlo, jasno. Štvrtým krokom očisty a harmonizácie priestoru je vytvorenie si akéhosi vlastného rituálu, vlastného systému, postupu. Je to na každom. Je dôležité, aby ste sa na očistný proces naladili a už samotný akt je odchýlkou od každodennosti. Keď sa sústredíme na proces upratovania fyzického priestoru, automaticky sa prepneme na očistný režim aj my, naše telo. Znamená to, že úpravy v hmotnom priestore sa prenesú aj do podvedomia a naša myseľ sa prepne na organizačný štýl,
začneme uvažovať o tom, čo by sme mohli urobiť do budúcnosti, ako by sme si to mohli uľahčiť a zakorení sa nás zmysel pre okolitý priestor. Krok číslo 5 je uvoľnenie a potrebujeme uvoľniť podvedomé bloky a minulosť. Vypracme pivnicu, vyumývajme ju a preorganizujme ju. A ak potrebujeme súčasnosť, venujeme veľkú pozornosť prízemu. Na poschodí sa upratuje v úvodzovkách budúcnosť a nadvedomie. Krok číslo 6. Detoxikujte priestor pomocou už spomínaných citrusových esenciálnych olejov, esencie rúžového dreva a harmonizujte priestor živými rastlinami. Rezané kvety do vázy pôsobia ako liečivá superenergia, to už som spomínala pred chvíľočkou. Krok číslo 7. Čistite priestor pomocou ohňa, pomocou sviečok, ktoré pomáhajú zveladiť náš domov, vykurovadla, vodné tyčinky. Je to absolútne na vás. Komu čo sedí, vôňa, ten človek si vybere najlepšie to intuitívne, prípadne tomu, čo zavonia pre ten daný okamih, pre to dané obdobie v jeho živote. V kroku číslo 8 spomínam domáce zvieratka, pretože treba ich chovať a starať sa o ne, pretože pozývame cez nich do priestoru pozitívnu živú energiu, sú nositeľmi veľmi priaznivých emócií, dávajú nám pocit, že sa o niekoho staráme. Rovnako je pre vývoj detí dôležité im dopriať ten rast, ten emočný a sociálny rast, ktorý im starostlivosť od domáceho mátnička umožní. V 9. kroku spomínam, treba si dopriať pri tom očistnom procese zábavu, tvorivosť, farby a svoju vlastnú svojskosť. Farby sú jedna z najjednoduchších ciest, ako rozprúdiť energiu v priestore. Význam farieb podľa rôznych systémov, prípadne zvoliť si farby, ktoré vám, vaša duša, si žiada. Takisto ich výber si môžete zvoliť alebo konzultovať s odborníkom. Zábavu, ktorú si vytvoríte pri takomto účistnom dni, ktorý venujete, či si vytvoríte svoj rituál, alebo to nazvete akokoľvek, môžete podčiarknúť aj svojou vlastnou tvorivosťou, pretože aj v domácnosti môžeme vyzerať, aj pri upratovaní môžeme vyzerať dobre, môžeme vyzerať štýlovo. Ja som si na záver pripravila pre vás taký podnet, ako si dopriať tvorivo, jednoduchou cestou, vlastnými rukami vyrobenú zástierku v štýle, ktorý si zvolíte vy, či sa vám páči nejaký romantický štýl alebo akýkoľvek iný, pretože vaša tvorivosť naozaj nemá hranice. Myslíte, že tvorivosť je finančne alebo časovo náročná? Tak myslím si, že nie, pretože tento fotopostup, ktorých sú na internete, že množstva, je popísaný 10 minútami času stráveného pri šití, použití mutierky na riad, jednej stužky, sluhy, pár kúskov látky a jedným gombikom.
Keď som dostala ponuku byť tu medzi vami, bol to fantastický pocit. Jediné, čoho som sa potom začala trošku báť, je chýbajúci kontakt, pretože doteraz som mala len v malom kruhu osobné malé nejaké prednášky, kde som vlastne vedela prispôsobovať tému podľa záujmu účastníčok, podľa otázok. Priznávam sa a dúfam, že aspoň trošku som túto tému vám približila, trošku snad ste sa dozvedeli aj nejaké nové veci a snad sme si to spoločne dneska užili. Teraz v závere webináru ja osobne mám vnútorný pocit, že táto myšlienka Inspired Woman je o tom spájať ženy a je to úžasné. Doprieť nám, aj keď nemôžeme napríklad kvôli materským povinnostiam niekam ísť na nejaký seminár, tak takouto formou dielať a stretávať sa na mieste. Pokiaľ je ešte priestor na otázky, tak veľmi rada ich zodpoviem. Baška, počujeme sa? Áno, počujeme sa, Barbarka. Zatiaľ ďakujeme veľmi pekne. Bolo to naozaj veľmi inšpirujúce a takisto máme aj zo pár otázok, tak ja ak môžem, tak zo pár z nich povyberám a ak by si nám vedela odpovedať, to bolo úplne parádne. Jedna z otázok je, že ako zistím, či môj byt potrebuje detox a takisto čo najviac energeticky špiní priestor, ako to dokážeme zistiť. Tak ja som spomínala, že kedy je potrebná očista. Po každej chorobe do priestoru naše telo vlastne vysiela alebo uvoľňuje negatívnu energiu choroby. V takom prípade vždy je dobré nielen si spraviť telesný detox, v takom zmysle nejaký očistný. Ja nedám dopustiť na solné kúpele. To sú najjednoduchšie a najúčinnejšie odstresovače, aké poznám. Aj obyčajnou morskou solou, kuchynskou solou morskou som hlavne na cere videla, som dopriala proste kúpel, kilo soli a vždy, keď mala nejaké broncho, problémíky, odišli hneď. A okamžite. Pretože ja mám a som zastancom toho, že každá choroba je prejavom našich emócií, tak v prvom rade to čistenie emócií je strašne dôležité, alebo to odplavenie. Ako zistím, či priestor potrebuje alebo nepotrebuje, tak je to v prvom rade na pocite. A v ďalšom rade sú také určité indikátory, ktoré nám signalizujú, kedy ten priestor vlastne je. Pokiaľ prídete do priestoru a máte pocit, že vás ako keby usadí do stoličky, že tam je tak nejak tmavo, tak to sú presne tie jínové, veľmi jínové priestory, ktoré potrebujú tú očistu. Rovnako, ale aj priestor, ktorý je zase extrémne nabitý, proste kde sa idete kvázi zblázniť, aj taký priestor potrebuje očistu. Priestor, ktorom sa cítiť alfou omegou je náš vnútorný pocit. Či to potrebujeme, či to chceme riešiť a potom si nájsť spôsob, akým. Či to bude ceso, či to budú esenciálne oleje, alebo sviečka. To si môžeme vybrať akýmkoľvek. Tých možností je veľmi veľa. Samozrejme, že tie jednotlivé prvky, ktoré som popisovala a jednotlivé techniky sú viac menej vhodnejšie alebo účinnejšie. Tak, jak sol používam na nasieknutie vlhkosti alebo odvlhčovanie, tak napríklad keď potrebujem po stresovom dni sa upokojiť, tak na večer zápaliť sviečku
aby vlastne v priestore zhorelo to, čo ja do toho priestoru po tom strese dávam, tak je podľa mňa najjednoduchšie a pre nás ženy absolútne potrebné. Tak neviem, či som zodpovedala túto otázku dostatočne. Ale myslím, že áno, možno ja by som sa spýtala takú osobnú otázku, keď si spomínala na konci, že zapáliť sviečku je dobré, pokiaľ človek teda má za sebou náročný deň. Ako to možno vysvetliť partnerovi, že ja si zapalujem sviečku nie preto, že vyslovene chcem mať romantiku, ale preto, že to pomáha ukludniť v podstate mňa aj vytvoriť lepšiu atmosféru v tom byte. Otázka je, že či to partnerovi vadí, či mu to prekáža? To neviem povedať. Mňa to len tak napadlo ako si spomínala, že dá sa zasvietiť v podstate tá sviečka, že už to nám vie pomôcť uvoľniť tie energie. Možno, že otázka bola aj taká, že vedomo mu povedať, alebo vedomo dať najavo, že toto tomu priestor pomôže a dať najavo aj, že ja to potrebujem. Tak ten rozdiel ten partner ani nemusí spozorovať. My ženy máme asi lepší cit, alebo vieme viacej precítiť priestor, vieme tie emócie, tým, že sme také emotívne, tak vieme sme s tým viacej konfrontované. A pre mužov je častokrát tá sviečka len sviečkou. Či tam dáme nejakú esenciu, ktorá im bude voňať, tak to už si treba nejak s nimi zladiť. Ale keď to je len čistá sviečka, ktorá len horí a nemá vôňu, tak je to absolútne OK aj pre partnera, aj pre nás. Ďakujem veľmi pekne. Mám tu na otázku, ktorá na to celkom aj nadväzuje, teda na to partnerstvo. Otázočka od jednej našej posluchačky je, že ako zharmonizovať energie v domácnosti po psychicky náročnom období medzi partnermi. Či to dokáže spraviť posluchačka aj sama, alebo je naozaj potrebné prizvať si k tomu odborníkov, aby to tam prečistili a aby to nastavili tak, aby tí ľudia spolu vedeli znova fungovať v tej láske a aby tie negatívne energie sa vyčistili vlastne z toho priestoru. No väčšinou to býva tak, že ženy a väčšinou aj keď si nejakým spôsobom človek zaužíva, že ide nejaký očistný rituál alebo očistný proces robiť, tak absolvuje to sám. Chce mať nejaký svoj kľud, chce byť sám so sebou. Spravíme očistný rituál, ale má vplyv na všetkých. Väčšinou to naše prababky, ak tieto očistné sviečky alebo akokoľvek mali v úvodzovkách na starosti, väčšinou to aj dneska býva tak, že ženy očisťujú priestor. Ale vplýva to na celú rodinu samozrejme. A väčšinou tá reakcia je taká, že niečo tu voní, ak teda sa vykuruje, lebo vykurovadlom dajme tomu nejakú šalu môže cítiť. Ale častokrát to bývalo také, že dnes je tu sviežo, je tu výborne. Tak to cítite na tom aj prvom pohľade, keď prídu tí vaši členovia rodiny domov. Treba si na to dopriať, na tú samotnú očistu, asi aj časový priestor tak, aby človek nebol rušený, aby mal tú chvíľu na tú konkrétnu činnosť čas. Ďakujeme veľmi pekne. A ešte tu mám také dve otázky, ktoré by som rada položila. Jedna z nej je, aká zeleň je z hľadiska Feng Shui vhodná do bytu? Bo vieme, že sú niektoré rastliny, ktoré nie sú vyslovene vhodné na bývanie v domácnosti s ľuďmi. Či by si nám vedela v tomto poradiť? Ešte raz, prosím. Že aká zeleň, aké kvetiny sú z hľadiska Feng Shui najvhodnejšie do bytu? Aha, aké rastlinky. Trošku horšie som počula. Z rastlín, zelené rastliny, ktoré patria, alebo teda aj kvety, ktoré patria prvku dreva, sú v prvom rade
rozdelené na také, ktoré vysielajú energiu, ktorá môže byť aj taká, že ostrá energia a ktorá nie je úplne ideálna, pretože je pichlavá. To znamená, že to aj vidíme, že proste ostré listy to má, kaktusy, toho sú úplne že klasickým príkladom, ktoré majú ale zase fantastický a jedinečný dar, že pohodcujú elektrosmog. Rovnako ako ruženinový kryštál alebo ruženín alebo kryštál, tak rovnako aj kaktusy pohodcujú. A z tých, ak chceme alebo ak chceme si dopriať nejakú dobrú rastlinu, tak z tých najideálnejších do priestoru sú šeflery, ktoré povzbudzujú partnerský život. Potom sú tu ďalej ficus lyrata, ktorý má také veľké ako keby do srdca listy. A ešte je aj potom jeden ťahavý, a teraz ospravedlňujem sa, ale zabudla som. Tiež ťahavá interiérová rastlina, ktorá má srdcové listy. Takisto ficus benjamin, ktorý je ideálny deťom a do detských izieb. A tučnolist, ktorý je tak trochu sukulentne vyzerajúci, sukulentne vyzerajúca rastlina. Mám pocit, že toto sú také najznámejšie a najviac, ale zase bolo vydaných niekoľko x knížiek o pozitívnej energii rastlín. Ale dobrý nápad dať to napríklad na moju web stránku alebo do nejakého newsletteru potom ako odporúčanie. Zapíšem si túto otázku. Ďakujeme pekne. A ešte by som sa spýtala, či existujú nejaké kroky k tomu, aby sa negatívne energie nedostali do môjho bytu vôbec, treba od susedov alebo od iných domácností, ktoré sú v blízkosti. Či existuje niečo, čo napríklad umiestním pred dvere alebo na priedomie a v podstate to zamedzí prísun tej negatívnej energie do nášho vlastne príbytku. No, existujú také fengshuistické rôzne pomôcky, ktoré ja úplne, aj keď mám k ním vzťah, ale pre klientov vždy nedoporúčam, lebo musíte mať k takému niečomu vzťah. Ak má niekto štýl, ktorý je úplne iný, tak sa mu ťažko budú doplňovať nejaké čínske zvonkohry alebo už čokoľvek. V každom prípade ale používajú sa, teraz poviem z Feng Shui, používajú sa zrkadielka, ktoré sa lepia vlastne na dvere, používajú sa kovové tvary, kovové gule, ktoré sa používajú sa rôzni strážcovia k dverám. Ale ak je napríklad zlý sused, alebo proste ak riešime niečo takéto, ako si mi položila otázku, tak my vieme s tým vedome pracovať. Proste my vieme chrániť ten náš dom a nás, našu rodinu vedome. Tým, že si povieme, že táto energia neprekročí. Potom sa samozrejme používajú aj rôzne polodráhokamy typu tigrie oko, ktoré sa dávajú rovnako ako strážcovia, to znamená k dverám. S tým som sa stretla. Dáva sa to aj do dlažby napríklad, kde to je potom také relatívne nenápadné. Ja mám najradšej, a teda, že asi kvalitnejšia práca Feng Shuistu vtedy, keď na prvý pohľad nevidno, že tam bolo Feng Shui robené. Ale je to pekné. A tak si treba aj vlastne vyberať doplnky a treba pracovať s našim vedomo a chrániť sa
pred okolitým svetom. Ďakujem Takýmto pekne. spôsobom. Ďakujeme pekne a ja by som sa na záver spýtala poslednú otázku a to je, keď si ľudia zariadujú svoje nové bývanie, či by si odporúčala konzultovať zariadenie príbytku a možno očistenie od energií, ktoré mohli byť na tom mieste predtým vlastne od ľudí, ktorí tam žili na tom mieste, prípadne ak aj tam stavia dom na novom pozemku, tak niekedy v minulosti tam možno ostali nejaké staršie energie. Odporúčila by si ľuďom konzultovať v podstate zariadovanie svojho príbytku s odborníkom Feng Shui, alebo každý by mal nasledovať nejakú svoju intuíciu a naozaj si to zariadiť podľa seba, tak ako sa. Či sú tam nejaké také princípy, ktoré by mali byť dodržané, aby sa tam bývalo lepšie? No, v prvom rade pri výbere priestoru alebo miesta na bývanie mali by sme zhodnotiť, mali by sme s tým pracovať my, ako rodina, alebo keď si vyberáme miesto iba prvý byt ako sami, tak samozrejme, že iba ten jeden konkrétny človek. To okolie nám vždycky signalizuje, aké to miesto je. Treba sa pozrieť na živé stromy. Keď vyberáme napríklad, hľadáme pozemok, tak treba sa rozhliadnúť po okolí. Výber miesta, z toho by sa dal urobiť teda, že ďalší webinár. A teda asi by som to aj dlhšie tu rozprávala. Ale v prvom rade treba sa pozrieť na živé rastliny alebo živé stromy. Či zdravo rastú, či sú nimi povykrivované, či nemajú na sebe také tie bradavice, alebo jak by som to nazvala, proste také tie suky. A vnímať vlastne to okolie z nášho pohľadu, ako to vnímame. Potom, že či tam je blízko z nejakého elektrosmogu, cintorínu a takéto, to už nemusím zase sa nejak ďalej tu asi rozširovať, ale ten výber toho konkrétneho miesta ja vždy a teda uprednostňujem, odporúčam. Vyberajme si podľa seba vedomo. Robíme to pre seba. Každá práca feng shuistu je tak na 50%, pokiaľ do toho ten majiteľ bytu alebo domu nedá to svoje. A to svoje, práve to svoje, je to najdôležitejšie. To je to, že či to bude fungovať, alebo či to nebude fungovať. Ďakujem, Barbarka, veľmi pekne. A touto otázkou by som v podstate už ukončila kolo otázok a odpovedí, ktorých sme dostali naozaj, tých otázok sme dostali naozaj do priebehu dnešného večera. Barbarka, tebe by som sa veľmi pekne chcela poďakovať za to, že si našla dneska čas a že si dnešný večer strávila s nami. Myslím si, že tak pre posluchačky, ako aj pre mňa to bolo veľmi inšpirujúce a naučili sme sa množstvo nových vecí, ktoré môžeme v budúcnosti využitkovať či už pri zariaďovaní vlastného bývania alebo možno pri takomto naozajstnom detoxe nášho momentálneho príbytku. Takže naozaj ďakujeme veľmi pekne. Ešte by som tebe predala na záver slovo, či máš možno nejakú vetu alebo nejaké kredo, ktorým by si sa chcela rozlúčiť s našimi posluchačkami. Ja ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dúfam, že ste si to užili so mnou. Chýba mi trošku možno ten kontakt, tie tváre, ale je to pre mňa nová vec, ktorá je momentálne veľmi osožná, pretože na jednom mieste sa človek vie stretnúť s podstatne väčším množstvom ľudí z väčších dialog, ktorí si vedia nájsť na tú určitú danú tému čas a majú chuť ju trošku nasiaknúť. Ďakujem veľmi pekne všetkým za pozornosť. Dúfam, že ste si to užili ako ja. Ďakujeme veľmi pekne, Barbarka. Milé dámy, pokiaľ by ste mali záujem o prezentáciu, tak s Barbarkou sme sa na začiatku webinára dohodli, že prezentácia bude k dispozícii, takže kľudne napíšte či už priamo Barbarke, kde v podstate viete ju nájsť cez jej webovú stránku, prípadne môžete napísať nám na už známu adresu info@inspiredwomen.sk a my vám jej prezentáciu veľmi radi pošleme. Takže ešte raz ďakujeme veľmi pekne a prajeme vám ešte príjemný večer. Takisto tebe, Barbarka, príjemný večer. Prajem všetkým pokojnú noc. Dobrú noc.